Príjemný dobrý deň. O pár dní dáma, ktorá sedí oproti mne, zabehne svoj 5. maratón. Nepredstaviteľná pre mňa určite. Ja keď som si to prepočítala pomocou Google, tak to je ako keby ste si niekoľkokrát, alebo presnejšie povedané, viac ako 250 krát zabehli trasu z Kozaroviec do Levíc a späť. Eva Sajdlová, vítajte, dobrý deň. Ďakujem. Som veľmi rada, že ste prijali pozvanie. Ja sa volám Marika Dulajová, som redaktorkou spravodajstva televízie Joj 500. Pre mňa úplne šialené číslo najmä keď hovoríme o maratóne dlhom 40 km, teda o niečo viac. Napadlo vás, keď ste začínali behávať, že sa dopracujete k číslu 500? Nie, ani vôbec by ma to nebolo napadlo. Ja som bola šťastná, keď som ten prvý odbehla, ten bol z okolností v Košiciach a pršalo. Som bola nevyslovne šťastná, že sa mi podarilo maratón zbehnúť. Ale ako roky plynuli, tak aj moje nároky na počet maratónov sa zvyšovali, až som skončila, kde som skončila. No. Vy ste začínali s behom ako 35-ročná, to som si prečítala, mám naštudované. A ako 38-ročná vlastne bol ten prvý maratón, ktorý spomínate. Áno, to bol ten práve v Košici. Nahovoril vás niekto, alebo to behanie prišlo tak, že samo o seba? Lebo viem, že ste chodievali cvičiť e, predtým s kamarátkami, s priateľkami. Áno, tak to bolo, a keď som mala 35, a to bolo zrovna v deň mojich 35. narodenín, sa v Tlmačoch organizoval beho oslobodenia a tak to bolo viac menej povinné. Tak sme išli všetci a sa mi to zapáčilo jednoducho. Bolo to 2 až 3 kilometre, už teraz si neviem spomenúť. A odtedy som si to zaradila do programu denného. No ale to trvalo nejak mesiac, necelý a už som pridávala kilometre, pridávala a vlastne za dva mesiace už som išla na prvú dvaciatku, 20-kilometrový beh. No a potom už, už sa to viezlo so mnou. Už som bola v tom. Áno, <laughs> hovorí sa, že to býva láska no. na celý život. Mali ste niekoho, kto vám radil na začiatku alebo ste sama skúšali, čo vlastne zvládnete? Ako... Viete, radcov bolo veľa. Každý niečo poradil ale ja som skúšala sama na sebe, čo mi je najlepšie a nerobila som z toho nejakú vedu. Ako išlo, tak išlo, ale samozrejme som sa seba samu pozorovala, čo mi telo dovolí, čo mi nedovolí, s čím súhlasí, s čím nesúhlasí a podľa toho som sa riadila. Spomínali ste Košický maratón. Ja viem, že behávate ten Bratislavský, lebo sme sa tam stretli na tom Bratislavskom. Takisto Rajecký je niektorý ten slovenský taký, že Srdcovka, povedzme. No, Slovenskej mám všetky odbehnuté, okrem jedného. Ten bol Snine, ten bol veľmi ďaleko, tam som nevedela docestovať v tom čase. V tom. Ako... Mhm. Ale Srdcovka, keď hovoríte, tak Rajeck, Košice, Bratislava. Tie nepustím, tie každý rok musím absolvovať. Nehovorím, že iné nie, ale toto sú tri také maratóny. No samozrejme Košice, lebo tie boli prvé. E, tam som v tom diamantovom klube, už tak to si nepustím. Rajci, tam som zase milionárka, tam zase vyhlasujú tých, čo už majú odbehnutých milión kilometrov, tak to sú milionári. V Bratislave je kategória verných, tí, čo majú všetky maratóny odbehnuté. No tak tieto tri maratóny mám v podstate aj gratis, už s tými titulmi, čo som menovala. Ale sú mojou srdcovkou, áno. Každý pre niečo iné, ale áno. Ale viem, že ste behávali aj taký atypický maratón, lebo sme sa o tom rozprávali aj tu, že dokonca ste sa po ňom nevedeli dostať domov potom. A to je na streche vlastne budovy slovenského rozhlasu. Áno, áno. Nezatočí sa vám tam hlava, lebo predsa len je to trošku iné? No, tak v podstate každú hodinu menili smer, takže dalo sa to zvládnuť. Akurát ten porok bol taký už dosť tie kvádre rozvyklané, tak bolo si treba dávať pozor. Tam som bola asi trikrát. No, okrem toho atypického som ešte aj iné mala, ako napríklad Solnej bani v Nemecku, Sonderhavzene, tam sme 900 metrov fárali s čelovkami a s prílbami, tam sme takto behali, potom na ovále, na atletickej dráhe, v podzemných garážach v Českých Budejoviciach. Uh -huh. V, na Prievickej chodbe to bolo tiež taký 100-metrový ani nie okruh, ale štvorec. Tam sa tiež menil. Ale, a tam vlastne bol limitovaný počet účastníkov, len 14 mohli, lebo to bolo, to sa, v, to bolo v základnej škole. No, mm -hmm. To sa v zime behávalo. Takže maratónci si vymysleli všeličo, aby mohli behať. Uh, maratón je špecifická disciplína v tom, že keď už máte polovicu, máte pocit, že ste to zvládli, ale keďže sa motám okolo maratónu niekoľko rokov a mám veľa e, známych, ktorí maratóny behávajú, viem, že presne po tej polovici zvyčajne prídu tie najkrušnejšie chvíle, kedy vlastne aj človek bojuje sám so sebou aj všetko, ako vy vlastne vnímate ten, tú trať maratónskú a možno aj tie krízy, ktoré prichádzajú, e, či to už sú nohy, alebo si telo povie, alebo niekedy možno aj hlava. No, kto ma pozná, tak vie, že ja zvyknem hovorievať, že prvý polmaratón to je hlušína, to sa musí spraviť, no. to je povinnosť, tak ten je v pohode, ale tam si treba dávať pozor, aby človek neprepálil, lebo to sa všetko ukáže v druhej polovici, teda v druhom polmaratóne, ako si sa správala v prvom, tak to sa ti ukáže v druhom. Nehovorím, mám tých maratónov strašne veľa. Ale strašne veľa chýb som robila a aj robím. Neviem sa ukočírovať v No. V tempe alebo... Hlavne v tempe a v, no, v rýchlosti. Že niekedy prepálim mm -hmm. tú prvú polku, lebo sa mi dobre beží. Som pyšná na to, ako dobre bežím rýchlo a potom bum, druhá polovica, už sa lečiem. Ale dobehne Dobehla som každý, už... Niekde, niekedy s krízov, niekedy bez, niekedy ozaj musím tvrdo zabojovať a niekedy s ľahkosťou podiv celý maratón. Ja dokonca viem, že jeden maratón, ktorý ste bežali v zahraničí, ste tuším dobehli s podvrtnutým členkom dokonca. Nie, ten Nie? bol v Košiciach. To bol v Košiciach? To bol v Košiciach. No, tam ma uistí lekár, že, že... a to sa mi stalo na štvrtom kilometri. Fúha. na nespevnenej hranici sa mi noha vyklopila no to, bolo, to bola obrovská bolesť. neviem čo mi dali, čo mi nedali pán doktor povedal, že neodbehnem ani polmaraton, že aby som si bola vedomá no, ale som odbehla celý a o dva už som išla do Frankfurtu hoci som si nevedela ani tenisku poriadne obyť, ale som to zvládla čo si poviete, v hlave si poviete že dám to a idete? Áno, že, že musím. Už keď som tu a už keď som to načala, tak musím to dokončiť. A ešte zvlášť, keď nie je napríklad ako niekde, už teraz sú tie limity časové, že nie ste ako tlačená časom a musíš a musíš. Mm -hmm. Ako ide, tak ide, ale spravím to. Ja len pre tých, ktorí nevedia, tak maratón vlastne mňa 40 km, niečo plus 40 km. 42, 195. Áno. A vlastne keď na 4. kilometri máte zdravotný problém, tak tých ďalších XY kilometrov sa musíte vytrapiť. Pardon. Spomínala som slovenské maratóny, ale vy ste jedno z mála zo Slovenska, lebo tých toho naozaj nie je veľa, ktorí majú zlatú šestku, dobre to volám, alebo... Ano, to je top 6. Top 6 maratónov vlastne v zahraničí. Čiže to je New York, Boston, Tokio. Ja som si napísala, ano. aby som na nich nezabudla, Chicago, Berlin a Londýn. Dúfam, ano. že všetky. všetky. Um, viem, že ste sa veľmi tešili v Tokiu. To bolo len pre, toť pred nedávnom, pred pár rokmi. Uh, to bol posledný nie, vlastne. Posledný nie, posledný bol v Londýne. Posledný bol, bol v Londýne, posledný, áno. No Tokio by som tiež nebola <ký> sama zvládla, lebo <ký> do Tokia sa prihlasovalo cez lotériu. A tam som sa roky prihlasovala a nič, nič, žiadne, nevytiahli ma, až napokon mi to zariadili zariadila. Vybavila celá bežecká komunita. Niektorí vybavili štár, niektorí aj prispeli peniazmi. Ja neviem, kto to všetko bol, ale klobúk dole. Sú to isté ľudia, ktorí ma aj nepoznali, aj poznali, ale som im nesmierne vďačná, lebo sama by som nebola to Tokio zvládla. Ja len dovysvetlím, <coughs> že lotéria je preto, že vlastne je obmedzený počet účastníkov a potom sa vlastne žrebuje z tých, ktorí sa prihlasia, niekto, ano. kto by sa tam ešte mohol zaradiť, lebo nie každý, kto beháva alebo aj nebeháva, nevie že o tejto veci. Ktorý z tých zahraničných bol pre vás taký, že srdcovka? Alebo že ste ho veľmi chceli? No, veľmi som chcela. Veľmi som chcela ten New York. To bol prvý, samý prvý. Nikdy som predtým nebola niekde. <coughs> Pardon. A ja som prišla ako Alenka. V Ríši divo som sa tam cítila, lebo tu som bola však aj v Košiciach. Tam nebolo viacej ako 300 maratóncov a odrazu <coughs> som prišla do New Yorku a 38 tisíc. Tak no, toto bolo niečo neskutočné. Už potom som si zvykla samozrejme. Aj inde vo svete je to tak, ale, ale New York bol taký pamätný, taký, taký prielomový. Um, o vás ale viem, a to sú teda behy, kde býva strašne veľa bezcov, ale o vás viem, že vy nemáte rada tie behy, alebo tie také masové behy, kde sa ľudia vlastne tlačia na seba, že ich je veľmi veľa. Takže ako ste v tomto zvládali vlastne aj New York, aj Boston? tak už ja na, aj v New Yorku tam bol rozdelený štart, ženy zvlášť, výkonnostní zvlášť. A takže dalo sa to. No tak ale zase tie moje výkony nie sú také, aby boli obmedzované inými. Aj keď je, je to ako dosť zložité obiehať takto ľudí. Hlavne na začiatku. Potom keď sa už to celé ja, štartovné mh. pole rozťahne, tak aj vy bežíte voľnejšie. Takže ide to. Ja keď som si pozerala fotografie, ktoré máte vlastne zverejnené na sociálnej sieti, tak videla som, že platí to, čo sa hovorí o bezcoch, že je to jedna veľká rodina, Vlastne, keď začnete behávať, že sú to kamarátstva, priateľstva na celý život. Poznám dokonca manželov, ktorí sa spoznali v rámci behu a zistila som, že máme veľa spoločných známych, najmä teda z Košíc, spomeniem Petra Buca, Pavla Madara, z Bratislavu už teraz, Marcela Matanina a ďalších a ďalších. Mm. Je to naozaj tak, že bez si, keď behávajú spolu, tak vlastne tak spolu držia. Zabudla som ešte jedno meno, Peter Polák, pretože... Áno, Polá, no. ten by sa urazil, keby som nepovedala, no. lebo ten tiež má teda požehnanie kilometrov nabehaných. Je to naozaj tak, že vlastne roky, rokuce sa stretávate na tých tratiach, prekonávate tie problémy, niekedy aj tú bolesť, že vlastne sa stávajú kamarátstva, priateľstva? Áno, však aj kvôli tomu ma tie maratóny ťahajú... To, to, nie sú pre mňa preteky, to pre mňa je aj spoločenská udalosť a možnosť stretávať sa s týmito ľuďmi, aj keď už sa ich počať zužuje, ako starneme všetci. A táto mladá generácia nastupujúca, tak tých je strašne veľa, lebo teraz beha každý, kto má nohy, teda viac menej. Takže už všetkých ani nepoznám, a to je jasné. Takže držím sa v tom úzkom kruhu ako mojich rovesníkov, alebo teda okolo mňa, čo sa vekové držia. A to sú neskutočné kamarátstva. Ja by som vedela spomenúť veľa prípadov, že mi pomohli aj v súkromnom živote, ale tak to nebudem sem ťahať, ale klobúk dole, ako mi pomohli. A ja sa snažím, komu môžem, pomôžem. Čiže z toho športu sa to preneslo do súkromia. Áno. A nie, nefunguje to iba na tom, že si zabehneme, tľapneme si, zavesíme medailu, potešíme sa a ideme domov. Je to tak, je, je, je. Máte tam niekoho takého, koho možno registrujete roky, roku, aj na tých istých podujatiach, s kým sa stretávate pravidelne? Alebo možno partiu ľudí? No áno, to sú hlavne Košičania, lebo to je partia od začiatku, aby som aj dievčatá nezabudla, ako Betka Tisová, Betka Zlatka Sejmanová. Milan Furin, Nebohý, Peťo Polák, to všetko to oni chodili za autobusy chodilo. No proste už aj niektorí nebehajú, ale stále, keď sú v Košiciach maratóny, lebo tam sú aj iné, nielen len ako Veľký oktobrový, ale majú na Fúrči jarný extrém maratón, tak chodia pomáhať, oni to organizujú, proste sú stále, sa točia okolo toho behania. Áno, zabudla som Petra Buca, lebo ten je vlastne už aj organizátor podvojací vy o sebe vravíte, že váš beh nie je pekný. To som si prečítala niekoľkokrát v rozhovoroch. Spomínali ste, že vlastne sama ste skúšali, čo zvládnete, čo nezvládnete. Nebolo tak, ako teraz si môžete najať trénera, ktorý by vám hovoril čo ako. Prečo hovoríte, že máte nie pekný beh? No to nie je len môj názor, tak to je ako názor aj ostatných spolubežcov. No proste tým, že som malá, aj krok mám taký drobčivý, aj nohy nedvíham poriadne, len skoro ich ako by som súchala. No ale zase vďaka takémuto úspornému úvodzovka vô k behaniu, tak mám kolena zachované, nič mi nie je. Doteraz ozaj všetko, okrem tých košíc, všetko dobre dopadlo. No nie je to na na pohľad pôsobivý beh, ale je účinný, no. Tak 500 maratón, ešte nie, ale 500 zla... maratónov vo výhľade, tak asi naozaj niečo v tom bude. Ehm um, um... Teraz je veľká móda dávať si pozor na stravu, na oblečenie, všelijaké možné vlákna. V časoch, keď ste vy začínali, podľa mňa, ešte možno tá strava áno, lebo však už aj vtedy lekári je rozoberali, že čo áno, kedy je kedy nesť. Ale vlastne, ako je to u vás, pokiaľ ide o tieto záležitosti? No, voľa, kedy skutočne sme behávali v tých teniskách z partizánskeho, čo ešte pre pribylíca vyrábali. Ale som zažila napríklad, Češi nemali takú možnosť. Ani takú ako my. Tam napríklad 25-kilometrové behy, čo som ja behávala s tými ženami, tak z a takých jarmilkách bežali, čo dnes je sice je pochopiteľné, lebo už je kategória bežcov, čo bosí behajú. Áno, áno, áno. Ale vtedy sme sa im čudovali, že v tých jarmilkách behávajú. No ale ako doba išla dopredu, tak aj obu vyšla dopredu. Aj možnosti boli všelijaké, aj lepšie tak aj my sme už boli takí náročnejší, tak nehovorím, a ja mám tých tenisiek dosť, aj keď si nemyslím, že kvôli teniskám som niekedy dobre behala. Vlastne tie časy, ktoré som zbehla najlepšie, tak boli v obyčajných teniskách a nie v týchto, čo teraz mám. Špeciálne bežecké tenisky. <kým> Koľko máte tenisiek v zálohe? alebo dobre, jedných, ktorých idete na preteky, jedni asi, ktorých trénujete? No aj viac by som povedala. Alebo Ale? no, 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 trénujem, teraz keď každý deň behám tých 15 kilometrov, tak povedzme, že keď prší, tak neuschnú mi za deň, mm -hmm. tak si druhé zoberem a potom mám špeciálne čo len na preteky nosím také moje špeciálne, tak to sú tiež dvoje, troje No ale potom príde čas, že odrazu všetkých pecami mi zodere, tak musím zháňať ďalšie. Ale áno, striedam ich. Spomínali ste, že každý deň 15 kilometrov, ja viem, že to je váš ranný rituál, ktorý mňa by položil, to by som potom mohla rovno skončiť. Stále roky, rokuca behávate tú svoju trasu ráno? No nie, niekedy som len 10 km, no takto, za mladá som behávala len po pracovnej dobe, takže na školskom dvore, na ihrisku alebo na fotbalovom ihrisku. No a keď som už doma ostala, tak som prešla na 10 km každý deň. No, ale keď som chcela lepšie behať, tak som si musela pridať ešte. Takže teraz behávam 15 kilometrov a stále tú istú trať. Ráno. ráno? Ráno, áno, ráno. To je o ak sa môžem spýtať? Ráno od 8. od 8. No, keď je hlboká zima, tak o 9. Áno, a podľa áno. toho ako doma. Čiže koľko vám vydržia uh, vlastne jedné bežecké topánky? A tak vydržia dlho. Keby som veľmi chcela, tak dlho vydržia, ale už keď tužím po nových, tak poviem, že už nie sú dobré. Vy máte jeden rituál vlastne pri bežeckých topánkach a to si pamätám, že, že na maratóne niektorom sme sa o tom už raz rozprávali, že vy si ich zaviažete raz a takto zaviazané zostáva. Áno, tak celú sezónu. To, to musia byť presne ako na mieru zaviazané, aby neomínali a to do povinnej výbavy musí mať aj obúvak so sebou, keď idem behať. Čiže len nazúvate? Ako... Len nazúvam, áno, áno tak, tak, A potom ani ich neperiem, keď sú špinavé, lebo hovorí sa, že netreba prať. Uh -huh. Ale keď je sneh, tak idem do snehu behať a tak sa mi pekne vyperú potom v snehu. <laughs> tak to je ďalší rituál taký. Vrátim sa ešte k vašim začiatkom, lebo vlastne 35 rokov to ste mali malé deti, nie? Dobre, to tak nejako? No, áno, áno. Cera mala 5 rokov, tá, no 5 a symbol o 3 roky starší. A stíhali a ste aj, aj ich, alebo oni vás, alebo ako to fungovalo? Tak sa muselo stíhať. No. <rý> tak, bola iná doba, nebola taká náročná, ako si myslím, ako je teraz. Uh -huh. Čo sa týka detí. Úlica no, stačila u nás. <rý> <rý> Zostali pri behaní? Ako, alebo pokračujú v behávaní? No, dcera tá chodila aj na športové gymnázium na chvodzu. Behanie nemali radi ani jeden, ani druhý. Stačilo, že ja som behávala. Ale potom už keď som bola ako dôchodkynia a som viacej behávala, tak aj dcera začala behávať so mňou, aj syn. A spolu sme išli, spolu sme boli, čo ja viem, v Madride, v Barcelone, spolu celá rodina. Tak ako, bolo to fajne. Prezradím, že keď sme sa rozprávali, tak ste mi prezradili, že vlastne vy ste boli výzvou pre dceru, pretože vás chcela prebehnúť. Bolo, bolo. No. Bola som, nevedela ma prebehnúť. No, a ja som ju kritizovala. To bolo ešte horšie, že som ju kritizovala, tak sa veľmi urazila. No ale to už bolo dávno teraz. Dokonca sa so mňou aj nerozprávala jednu dobu. Ale teraz veľmi dobre beháva, pekne. Tak nemám šancu. A to ma teší, že aj jej tri dievčata behávajú, cery. Čiže máte nasledovničky. No, dúfam, dúfam. <laughs> Možno to dotiahnuť rovnako k 500 alebo podobne. Šikovné, k sú to dievčata veľmi. Aj zaťko začal behávať. No. takže tá vetva, tá behá celá rodina a syn tak, tak rekreačne veľmi už. opatrne. Ja som spomínala vlastne, že uh, budete bežať svoj 5 maratón o pár dní a už uh, tak tuším asi, aká bude odpoveď, keďže sme sa rozprávali, že ktoré maratóny sú pre vás najobľúbenejšie. Prečo Bratislava? Viete prečo? Tak zaprvé tu som bežala aj št štvorstý maratón. To bola jedna vec. Druhá vec, že... Takto ako si aj vyšlo, to nebol Plánu. nebolo to plánované, ale prišli tie choroby koronové do toho, tak nejak, nejak, nejak sa to tak vykryštalizovalo, že to vychádzalo. Lebo chcela som pôvodne v Košiciach, ale zase ja ešte do Košic chcem odbehnúť 10 maratónov a prídem od tých 10 maratónov, tak radšej v Bratislave potom a No. Nahrali ste mi na otázku, lebo uh, neviem, či to slovo použijeme správne. Ste v skupine ham, hamburgovcov? Dobre? To, to sú zberateľov maratónov. A môžeme vysvetliť, čo to znamená zberač maratónov? No, na Slovensku máme aj svoju internetovú stránku, aj vedúceho. Tam prijímajú maratóncov slovenských, ktorí odbehnú 100 a viac maratónov. To sa sleduje potom aj vyhodnocuje. A potom tí, čo majú už 300 a viac, to sa už sleduje ako v celosvetových tabulkách. Tam sa podáva hlásenie a tam sa to tiež sleduje. Tak už tam sú len ako osobnosti. Nie Celebrity, to naša... ako sme no, áno, áno, tam áno. No, vy ste jednou veľkou celebritou, lebo vlastne v rámci ženských maratónov na Slovensku nemá nikto viac ako vy. No, nemajú, lebo tak zase... Nemajú to dievžatá radi. Tak ty si radšej odbehnú aj iné behy, aj toto. A... No a potom druhá vec, že za toľké roky som aj musela niečo odbehnúť. Keď oni budú mať toľko rokov ako ja, tak iste sa niekde posunú tiež. Koľko dáte za rok maratónu? Tak na začiatku to bolo tak, že jeden, potom dva, potom tri. Potom prišli roky, že 22, prišiel rok, že 33. Uha. No ale tým pádom, že počty sa zvyšovali tak časy sa skracovali. Teda e, boli horšie a horšie, mm -hmm. tak to by som povedala. Ale dokončili Čiže ste všetky. Všetky, nie, ani jeden som Takže nevzdala. Takže to klobok dole tam... No ale tým pádom, že toľko maratónov vlastne ani nemáme na Slovensku a zase furt nemôžem chodiť do zahraničia, tak za tým účelom slúžia tzv. hamburgy to je tiež ako hnutie, ktoré vzniklo pri týchto zberačoch maratónov. To vzniklo v Nemecku, v meste Hamburg. Za prísnych pravidiel sú umožnené organizovať takéto maratóny ako dá sa podať privátne, tam musí byť presne zmeraná trať, rozhodca, ale neplatí, sa štartovné a, no, a minimálne traja maratónci musia byť. Takže vlastne do tých 500 maratónov som sa dorátala ešte s takýmito hamburgami, lebo ako len solo, ako nejakými svetovými, alebo celoslovenskými by, by, by som to mm -hmm. ako nebola zvládla. 42 195, dúfam, že som povedala správne mm -hmm. číslo metrov, o metroch teraz hovorím. Uh, to je dlhá trať, aj keď si to predstavíte v aute, na bicykli to je jedno. Rozmýšľate pri maratóne o niečom, alebo riešite niečo, alebo čo má človek v hlave počas behu? Niekto si dáva sluchadla s muzikou? Nie, nie, ja som to nikdy nepraktizovala, ale tak rozmýšľam, že čo nakúpiť, čo uvariť, zvlášť teraz. Ale poznám bežca, ten mi rozprával, že on má vyčlenených každých 5 kilometrov, že prvých 5 rozmýšľa o manželke, druhých 5 o dcere, potom o druhej a tak postupne. Ale... Ja ako príde, tak rozmýšľam, čo, čo, mi príde na rozum, samozrejme. Zvykli ste počítať napríklad okruhy pri niektorých maratónoch, keď sa beží, ako ste spomínali, napríklad takto do, do No, teraz už na to hodinky. áno. <laughs> Lebo moje počítanie vždy skončilo katastrofálne. Stratili ste som to? Áno, úplne som sa zamyslela a stratila som nič, že ktoré kolo. Ale od toho sú tam aj tí druhí, lebo je podmienka, že každý kontroluje každého. Takže už som chcela končiť a kolega zakričal, no Eva, ešte jedno koleso. Takže tak som, to. lebo mal to spočítane. Tak ako sa všetko vyvíja a veľmi rýchlo, myslím si, že aj behy, aj tie, ktoré si ja pamätám, maratóny v Košiciach napríklad prešli obrovskou zmenou. Mm. Ako vy vnímate vlastne to, keď ste vy začínali behať a napríklad teraz tú modernú dobu maratónsku, kde sú už aj čipy, kartičky, prihlasuje sa elektronicky, úplne inak to funguje ako vlastne kedysi. Nehovoriac o tom, že napríklad aj Košice zmenili trasu niekoľkokrát, pokiaľ našli tú svoju optimálnu. Tak čo sa týka trasy, tak tá je teraz veľmi dobrá v Košiciach dajú sa dobré časy dosiahnuť, len sa bojím, že keď sa im tam Rastolko-Bestov nahlási, že tými ulicami neviem, aká bude priepustnosť, ale tak to, to je asi problém každého veľkého mesta, väčšieho mesta, Vyčeho, lebo sú ale... mesta, ktoré s tým nemajú problém, napríklad taký Berlin. Ale no, tak ako v celom našom živote vývoj ide dopredu, ja som sa toľko vecí musela naučiť, tak aj, aj, aj v, u toho behania je všetko ako všetko, všetko vymakané už teraz. Je to ne. lepšie teraz? Ako no to? rozhodne lepšie. No, predtým to bolo také komornejšie. No, a teraz je to ale Stopky, lepšie. No. zapisovanie. A áno, a áno, presne. Zmenili sa aj diváci? Lebo sú maratóny, ktoré vlastne sú povestné tým, že tlačia toho bežca, keď nevládze. Viem, hm. že v Košiciach, o Košiciach sa to zvyklo vraviť, že, že, už aj tí, ktorí to chceli vzdať, tak nakoniec nevzdali, pretože tých tí diváci hnali. Zmenili sa diváci? A, alebo teda pomáhajú diváci ďalej? Viete čo, košickí diváci sa nezmenili. Tí sú rovnakí, to je, to je niečo fantastické, čo tí ľudia tam robia. Tí by sa tam rozdali, skutočne. A úplne neznámi ľudia. Nehovorím, no tu v Bratislave je to slabšie. Tu je ako pri cieli, tak je tá divacká kulisa ako v, po v pohode, ale takto v meste veľmi nie. Aspoň sem tam zatlieskajú. No, ale v Košiciach to je, to je, to je jeden špalier. No skutočne na úrovni je to. A zmenili sa. V ním, a vnímate aj. vy vlastne divakov, keď bežíte okolo nich? No pravda, že ano? A už niektorí za tie roky vás aj poznajú. A táto tu bola aj, vlá, aj, aj, aj predtým, aj predtým, stále chodí. Aj oni si nás pamätajú. pamätajú. No tak bodaj by si nepamätali <laughs> už. Ale. No sú, sú aj po mene, lebo niekedy, viete, aj v Košiciach rozdávali štartovku a podľa čísla si vyhľadali, kto je kto, kto je odkiaľ. Už teraz, keď je taká masa aj bežcov, tak už sa to nedá takto robievať. Ale predtým po mene kričali na vás a my sme boli akí pyšní, že ako nás všetci poznajú. A to mali štartovnú listinu v ruke. <sík> Ale zatlieskali a zakričali. Áno, to <sík> Dole. Rozprávali sme sa o tom, že ste dokončili každý maratón. Ktorý bol taký, že doteraz si poviete, že toto je môj najlepší čas? No, viete, môj najlepší čas si nepamätám, ako som zabehla. To bol povazko bystrický maratón. No neviem si, jednoducho si neviem spomenúť. Len viem, že tam bol najlepšie, lebo však štatistiky nepustia. To sa sledovalo. Tam ma zaujímalo, či budem prvá, alebo neviem prvá. Ale čas ma nezaujímal. Takže tam som mala najlepší. No a potom v Košiciach. Ale to bol tiež ešte dosene, ten pôvodný. A to klobúk dole, lebo tam, viem, že na tej terase no, strašne bol. fúkalo. Či ste bežali do sene, alebo zo senia. A potom si pamätám, že ešte, keď som do tej sene behávala, tak dávali také krátke zostrihy v televízii a deti mi hovorili, že mami teba, keď zoberie televízia, ty stále niečo rozprávaš. Že, že behaj a nerozprávaj. <laughs> tak odtedy ja som si to tak zobrala k úsrdcu, že odtedy sa so mňou málo kto rozpráva. Že, ťažká reč je so mňou. <laughs> ale ja si vás pamätám, že v Bratislave ste boli jedným z vodičov vlastne jednej z kategórie a tam zrejme asi musíte hovoriť k tým svojim niektorých máte na starosti. To zase nie je taká jednoduchá práca. No áno, áno, to bolo iné, ale mala som dobrého parťáka, Milán Vágostrnavy, tak ten vedel veľa vtipov, rozpráv. Proste, my sme, my sme ich aj bavili, aj občerstvovali, aj dirigovali. No, bolo to milé, ale to, bolo, to sa mi páčilo. Tak áno, to bolo o inom. Keď som spomínala, že máte veľa priateľov na sociálnych sieťach, lebo to vidím, tak tí priatelia už približne pol roka na tej vašej sociálnej sieti píšu, že držíme prsty, tešíme sa na vašu pectovku a tak ďalej a tak ďalej. Je to aj podpora, ale je to možno aj taká výzva, nie? Tak vyzvaná. No. Ja, ja som si to chcela v tichosti odbehnúť, aby, aby to nemalo takú publicitu, no ale bojím sa, že už ani neviem, čo ma čaká, lebo nejaké veľké ticho ostalo okolo toho, tak mám strach. Ja, ja nemám rada okolo také oslavy, alebo ako by som to nazvala, mm -hmm. také A... Vravala uh, som, že blíži sa to, je to o pár dní. Máte nejaký špeciálny tréning vlastne, čím bližšie je maratón? Nie, Zostávate nie, v tej klasike? Ja, ja som taká istá. To, maratón, je maratón, každý deň 15. Sú dní, keď nie. Málo je tých dní, ale sú áno, keď mám iné povinnosti. Ako ano, dneska napríklad. Áno, áno, alebo keď ste v záhradke, lebo o tom sme sa nie. rozprávali, viem, že veľa. Tak to po obede stíham, to je v pohode. Do si odbehnem. A, a všimla obede. som si ešte, že dali ste sa na otužovanie? Pomáha to? Alebo, alebo to bolo len také, že ste chceli vyskúšať niečo? Nie, dala som sa na otužovanie, chodili sme v tlmačok, máme na hrone také jazierko. Takto, kým nás bolo nejakých do 15, tak bolo to také komorné, také milé, všetci sme sa poznali. No ale keďže sa voláme Tekovskej medvede, tak z celého rajónu Tekovského tam začali chodiť, tak niekedy sa nazbieralo aj 40-50 ľudí a to... To ja už nebudem. No. Ale... Takže to, sa, to už som skončila, takže mám na záhrade sprchu a ostala som pri tej sprche. No, žiaľ Bohu. A pomáha to, aj pri maratóne? Ja neviem, či, ale podľa mňa áno, lebo tak výkon mi ide dole, to je jasné, však roky hore a výkon dole, ale, ale napríklad som ja nebola absolútne chorá už roky, rokúce, nič. A pritom manželí chorí, deti ochorejú a ja, ja, ja som v pohode úplne. Ako sa hovorí, treba poklopať. Ale Rovno zo studenej sprchy idem behať. Takto. A rovno zo studenej sprchy Najprv si dám studenú sprchu, oblečiem sa a tedy idem behať. Aj v zime. Takže ako... Opakujem si... sa, ale klobok dole. Ja keď pozerám na tú 500, tak prvé, čo mi napadlo, že ak niečo robíte pravidelne tak veľa ľudí povie, že potom už hľadá motiváciu, že dosiahlo nejaké tie svoje hranice. Kde nachádzate tú motiváciu? Alebo je to len naozaj tá droga, ktorou sa beh stane, keď s tým začnete a pokračujete a zvyknete si na neho? Tak skôr by som povedala, že je to tá droga. Je to čosi, čo mi pomáha neskutočne. Fyzicky nehovorím, to je, to je pravda, ale aj psychicky. To... Musím si to sama priznať, že veľmi ma to drží nad vodou. <laughs> to behanie. Uh, vy o nedohol oslavíte aj životné jubileum a keď som správne čítala, tak ten pectý maratón je vlastne váš vlastný darček samej sebe. No je to svojím spôsobom, tak sa to, tak, tak sa to nazbieralo všetko do jedného termínu. Ako v pohode, no. A nejaký darček si musím dať. To je pravda. A, a po tej 500 máte ďalšie plány? Alebo výzvy, ktoré by ste chceli vlastne... Čo chcieť? sa týka behania? Áno. No idem hneď o týždeň na furču, na maratón. No, <laughs> pred veľkou nocnou. No to je o týždeň po Bratislave. Čiže behanie bude pokračovať ďalej. Áno, áno, áno. Tak možno tak... sa dočkáme aj šestovky. <laughs> to no, je tvoj prajem, ťažko, povedať, ťažko povedať, ale pokiaľ sa mi ozaj, pokiaľ sa mi bude dať behať a, pokiaľ vojdem do limitu, lebo viete, teraz je už ťažko, už ano, niektoré, no. napríklad tie veľké maratóny, ako meské, ako je Berlín, tam chodievam. No ešte aby som sa pri tom Berlíne zastavila, vidíte, tam je tiež lotéria. Tam sa každý rok prihlasujem, ale len tak pro forma, že no tak sa prihlasujem. A každý rok ma pri, vyberú do tej lotérie, tak každý rok musím ten Berlín bežať. A to Tokio ma nevedeli Nevedeli vyťaľnúť, ale no, podarilo sa. No, takže napríklad taký Berlin, tam je limit 7-8 hodín. Mm -hmm. Takže tam by som mohla ešte... Teoreticky, keď budem v poriadku, aj ako 80-ročná možnosť behnúť. Ale tu na Slovensku asi ťažko. Áno, no, tu neviem. je 4 alebo 5, dobre si to pamätám, hodinu na tu, tu je 5 hodín, čo zobe, v Košiciach je 6 hodín. 6 hodín. Každopádne, ja vám prejam hlavne veľa zdravia, nech vás teda tie nohy poslúchajú a nech vás nesú ďalej. O pár dní budem tá, ktorá bude držať prsty, aby ste vlastne ten pectý dali, aby sme vám mohli v cieli zatlieskať. Veľmi pekne ďakujem za návštevu a to, že ste dnes vlastne porušili ten svoj tréningový proces a prišli k nám a ja neviem, čo vám, vám zapriať. Veľa šťastných kilometrov. Ďakujem veľmi pekne. No hlavne zdravie, aby bolo. Keď je zdravie, tak čo nám chýba na svete, keď sme zdraví? Ďakujem veľmi pekne. Mojim hostom bola Eva Sajdlová. Ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.